OK, takže čus, ja vás vítam u ďalšieho videa z Brawl Stars a v dnešnom videu si vytvorím klub, kde sa budete môcť pripojiť aj vy a zahrám si tam pár hier v Megapiku, takže poďme sa rovno na to vrhnúť. OK, takže ako vidíte, tak som vymyslel názov pre náš klan. Bude sa to volať Mimi klan, takýto badge som tomu dal. A je tu napísané, že neaktivita 5 dní sa rovná kick a každý musí teda aspoň povinne jeden win v Megapiku, aby sme sa trošku aj posúvali a trofeje tu nadstavím asi tak na, zatiaľ to dám na 1000. Dám to na 1000 zatiaľ a potom uvidím. OK, takže troška som ešte pár vecí tu poupravil a tak, takže ako vidíte, môžete sa tu každý pripojiť do tohto klanu, kde budeme môcť spoločne všetci hrať a aj pušovať, takže možno budete aj v nejakom videu, ak sa vám pošťastí, takže dobre, takže mohli ste tu vidieť krátky strih, kde som ja ešte nastavoval nejaké veci v klube a ako vidíte, tak je Megapik a mám 6 tiketov, takže si ideme zahrať tých 6 hier a uvidíme, ako to dopadne. Dobre, takže ako môžete vidieť, tak som už v prvej hre rovno a tu je Mortis, ale pekne som ho zerval a Edgar, pozor, aj na ní tu je a Edgar na mňa skočí a ja som v rytí, no som. OK, už som sa spawnul a vidím, že tam je lopta a tu na pekne Mortis zabil ich Mortisa a tu na Edgar, pozor, skúsim mu pomôcť, ale toto asi nedám a zasa Edgar ma zabil, no čo už. Pozor, na ní tam ide hore, nie, tak toto nebude asi dobré, škoda, prehrávame 1-0, to nie je moc zatiaľ dobrý výsledok, ale dúfam, že sa to nám podarí vylepšiť a pekne Edgar, ale škoda. A ja skúsim ísť takto dopredu a vystrelím len a to by mohol byť gól a škoda, není tam. Škoda, to je dosť veľká škoda, ale nevadí. Ale na ní sa tu snažil zatiaľ zaútočiť, ale už je mŕtvý. Aj Edgar tam dostal pekne, Mortis ma tu zabije, ale to mi nevadí, lebo Edgar tam ide hore a prosím, daj tam ten gól. Asi tam mu ho išli zabiť, ale pekne, vidím, že ich tam zabíjajú, ale aj tak už skápali mi teammates, škoda. Počkaj, skúsim to tu na takto nahádzať. Nevadí, škoda, nevadí. Pekne, Edgar umrel a ja som opäť kapu. Ale Edgar náš zabil na ního, ale škoda, že skočil po Mortisovi. A máme už len... Takže pozor na to, aby sme to sa aj stihli vyrovnať, lebo prehrávame stále, toto nie je dobré. To nie je dobré, pekne, poď, teraz môžem dať gól nejako v minulej hre a podarilo sa mi ho dať, je to tam 1-0, či 1-1, sorry. A na ní tu dáva ultinu, ty kokos, tak to pekne akože teraz vyriešil a pozor, to nie je dobré, 20 sekúnd posledných máme, ale je to už vyrovnané skóre. A Edgar tam skočil na nášho a toto nie je dobré, počkaj, skúsim ti to dať a skús tam niečo vymyslieť proste a dáva gól. V posledných 10 sekundách sme rozhodli a prvú hru vyhrávame v Megapiku, takže very nice. Urobil som aj quest s Barlim, takže pecka a tak. A máme tu start rovno, ale z neho nič nebude bohužiaľ. Dobre, takže ako môžete vidieť, tak v ďalšej hre máme tento tu hokej v úvodzovkách a tu je to také, že sa to aj odráža, typek si dal skoro vlastný. Ale prečo to dáva mne proste? Kamu, ja tu na to nie som, ale dobre, ale pekne zabil som ho, poď. A tu sú aj power cuby. No vystrel, to stačí on vystreliť. Ježišmária, kamu nie, že to nie je dobrány, chvala Bohu. Pozor, tu na pekne Mortis zerval nášho, ale ja si s ním poradím. Nice, poď. Yes, zerval som ho. A mám už 2 power cuby, neviem prečo power cuby a odkedy sú tu. Ale čo už? Pekne, 3, zatiaľ to ide. Toto by mohol byť gól. Je to tam, 1-0, vyhrávame. Dal som gól, pekne. Nice, a teraz rovno útočíme, takto pekne útočne. Počkaj, ja to skúsim zachytiť. A skúsim ho tam dať, ale škoda, nevyšlo mi to. Nie, skapal som, nevadí. A Mortis má 7, ty kokos, tak toto je dosť zlé, toho musíme zervať. Ten potrebuje jednoznačne skapať. Toho musíme jednoznačne akože zabiť. Aj sa o to idem posnažiť. Pekne, poď, Mortis je mŕtvý, poď, Čelina, daj ho tam. Pekne, je 2-0, vyhrávame a už to vyzerá, zatiaľ to vyzerá, že druhú hru opäť vyhráme. Čo som si myslel, že sa nám nebude takto dariť a Mortis už to asi aj vzdal.
a AFK a úplne ich tu ničíme s pohodičkou, úplne v pohode som si tu skočil na nich a nice, Sherina dáva gól a vyhrali sme, ja som star player, takže nice. Teď sme urobili aj pár questíkov, čo je dosť dobré. A máme tu ďalší star drop, ale to je len super rare, škoda. A my už sme opäť v ďalšej hre, kde máme Bravo Bally a Sherina tu hneď sa snaží útočiť, Edgar odkopáva loptu. Nice, zabili tam Edgara dole, ale pozor na Jessie. Tá Sherina sa mi to nepáči, vôbec akože tá celkom ma tu zničila skoro, ale tak pekne, poď. Nie, na ní, škoda. Pozor, lebo tu na Edgar útočí, toho ja veru fakt neubránim, sorry bro, ale nedám ťa. A Sherina, tak tá, neviem teraz čo robila, ale čo už. A Jessie dala ultinku, ale ja som ju v pohode zabil. Nie, keby mi to nahral, škoda. Pod na ní, pekne na ní. A tá turecká Jessinkina tu musíme zničiť. Pekne Edgar ich tam pozabíjal a na ich Edgar tiež skočil, ale ten nedade preč a poď, dávame gól na 1-0, pekne je to tam. 1-0 vyhrávame, pekne. Zatiaľ to vyzerá opäť dobre, že by tretiu hru po sebe vyhráme, do tretice všetko dobre, že by. Poď, pekne ultina, dostali, aj Edgar dostal, aj dosť ty koko, škoda, že som ho nedal, no čo už. Ale v pohode, minúta do konca vyhrávame 1-0, takže no stres. A pozor, pekne, ale Edgar nám tu uteká, toto nie je dobré vôbec, nie je vôbec dobré, ale nice, zabil som ho a pozor, tu na Jessie, Shelly, nie. Pekne, nice, pome, dobre, pekne, výborne, sa nám dobre podarilo ubrániť a pome skúsi rozhodnúť, ešte máme 30 sekúnd. Aj tu na Edgar, to sa mi nepáči, vôbec nepáči. A Shelly tu dáva hyperchargeku, to nie je dobré, vôbec to nie je dobré, vôbec dobré. Ale nice, podarilo sa mi ich celkom zničiť a pome, máme 10 sekúnd a môžeme ešte ísť aj rozhodnúť, skúsiť. Let's go, ale Edgarovi sa to nepodarilo, ale aj tak túto hru sme vyhrali, je to tam, nice. Podarilo sa nám vyhrať aj tretiu hru, čo som absolútne nečakal, takže pecka. A máme tu aj star drop, tak si ho potvoríme a je to zasa super, škoda. Takže opäť sme v ďalšej hre a zase tu máme Bravo Bally proste, ale zatiaľ mi to nevadí. Máme tu aj nejaké tieto zasa power cuby, fúha, to je dosť zaujímavé. Ale zatiaľ sa nám darí a tu na Dynamite, pozor na ňo, aj na tohto tu Edgara a náš Edgar má nejaký tiež iný skin, ty kokos, pekne, ale ten ich má už ultinu, to sa mi vôbec nepáči, bo skočí na nás a sme v riti takzvané je to v riti, no. Ale pozor, teraz sa tam celkom dávajú a poďme skúsiť to takto grašnúť a dať gól a podarilo sa mi to, takže vyhrávame 1-0, nice. Tak teraz som dobre dostal a toto nie je dobré. Dynamite tam neutečie našťastie, ho zabil Daryl, takže to je dobré a máme loptu ako vidím, ale Daryl nedal gól, bohužiaľ, škoda. A tu nás sa mi nepáči vôbec tento tu Edgar, ale náš Edgar si dá hyperchargeku a mňa tu zatiaľ ničí Dynamite. Počkaj, ja to musím takto odhodiť a skúsiť ho takto, tak to mi nevyšlo. To mi nevyšlo úplne, no nič. Ale typek dal nejakým zázrakom gól. Nice, vyhrali sme aj štvrtú hru, ty kokos. Tak dneska sa nám brutálne darí a máme tu aj star drop ďalší, ale zasa super rare. OK, takže sme v ďalšej hre a máme tu už konečne niečo iné než Bravo Bally. A máme tu konkrétne Gem Grab. Ale tu na Colt rovno som ho celkom zničil. A zobral som si 3 gemy, pekne. Sa ma tu snaží Frank zničiť, ale to sa mu nepodarí. Sa mi nepáči, pozor, počkaj Frank teraz. Pekne, poď, yes, dostal. A tu na Bass by mohol ísť po mňa, ale trošku takzvané to podcenil. A ja tu držím stred zatiaľ, ale už mám pocit, že budem musieť sa trošku stiahnuť, takzvané. Dobre, uhol som sa. Nie, dobre. 54 HP, tyko, tak to je celkom veľké šťastie. Ojojoj, tak teraz som dostal, ale najšťastie. Tie gemy zobral náš El Primo, ktorý ale má 5 gemov, aj oni majú 5, takže je to vyrovnané táto hra. Ale tak, tak toto som neurobil dobre a El Primo musí počkať, lebo toto nie je dobre, majú už 7. Dobre, urobil zle tú ultinu a máme 8 a oni majú len 3. Nice. Pome, to musíme urvať. Tak teraz idem hrať trošku tak menej agresívne. Toto vôbec
Dobre, a skúsim tam skočiť. Čo sa stane? Tak nič. Chápem, skoro. Aj, tak toto nie je dobre. Bas tam získal všetko a majú 15 16 gemov, takže ja tam musím rýchlo ho pušnúť. Chcem ho skúsiť pušnúť, ale to sa mi asi nepodarí, nie. Kamo, prečo nestrial ten bol po ňom, by sme vyhrali a čo už, takže prvú hru sme dneska prehrali, no stane sa. Dobre, takže sme už v poslednej hre dneska a zase tu máme jam grabby, ale minulú hru sme bohužiaľ prehrali, takže dúfam, že teraz sa nám to podarí obrátiť na našu stranu a opäť vyhráme a skončíme toto video víťazne, ale aj tak si myslím, že z 6 hier mať 4 alebo 5 winov je dosť dobré. To je dosť solid, ja som to zatiaľ zničil Edgara a zatiaľ to tu pekne držíme ten stat, takže to vyzerá dosť dobré. Mortis tu skúša niečo, ale moc mu to nevíde, keďže ja si dám takto gadžetku a takto ho tu zničím, nice. Aj, Mortis skoro skapal, by sme dostali 2 a skapal, máme 2, nice, pekne. A budeme mať už 7 gemov, ešte nám chýbajú 2. Tak 8. A tu je Edgar. Neviem kde, ale čo už. Pekne. Dobre. Zať posledný a pôjdeme radšej už dole, lebo toto nie je vôbec dobré. Toto nie je vôbec dobré. Ale nice, mám ich ja a poďme dole. Poďme proste to ubrániť. Len 15 sekúnd nám ostáva od posledného víťazstva. To by bolo mega dobré. To by bolo mega dobré. To by som bol veľmi rád. Tu by som bol veľmi rád a toto sa nám nepodarilo. Ale Emska tam ešte troška to zachránila a opäť ich zničila. Nie, Emska, počkaj. Poviem ti pomôcť. Dobre, a poďte dole. Ja to teraz idem brániť. Nič mi iné neostáva. 5 sekúnd, posledných 5 sekúnd. Pome. 2, 1, je to tá poslednú hru sa nám podarilo vyhrať v dnešnom videu. Že máme z celkovo 6 hier, máme 5 víťazstiev, takže to je bomba. To je úplne skvelé. A máme tu ešte aj Star Drop, ale z tých nám zatiaľ nič dneska nepadlo moc dobre. A už ako vidíte, nemám tikety, takže preto to bola posledná hra. Trošku sme naplnili prasiatku. Ak sa vám toto video páčilo, tak budem rád za like, odber a zvonček a vidíme sa na budúce, takže zatiaľ čus!